je čaduje vytajteľného pita. Toto bude na vás séria, či čo to je? No dobre, to je jedno. No, dajte odber a like, lebo proste nové video, nový like a nový odber, hej? Ďakujem. V tomto videu budeme robiť, že budeme mať malý challenge. Ja budem učiteľom a ty, Števo, učiteľom? Nie, nebudeš učiteľom, ty budeš žiakom. A potom si to vystriedame, ja budem žiakom a ty budeš žiakom. Nie, ty budeš učiteľom. Aha, no. Takže, nezabudni dať like a odber a môžeme začať. Takže, deti, vítam vás na našej ďalšej hodine matematiky. Dneska budeme riešiť matematiku, ale nie geometriu. Geometriu sme riešili včera, jasné? Takže nikto sa mi nebude pýtať, že či budeme riešiť geometriu. Jasné? Dobre. Takže, dneska máme matematiku a dneska si vypočítame príklad 2 plus 2. Takže, kto mi chce ho vyriešiť? Ja! No dobre, Števko, tak mi ho povedz. Takže 8 plus 8 je 10 000, no a keď vypočítam toto, tak mi vyjde 3. No, Števko, bol si blízko, ale není to tak. Keby to tak bolo, tak by matematika bola ľahká, ale teraz my máme ťažšiu matematiku. Je to 4. Aha. Dobre, takže teraz bol Števo žiakom a teraz ja budem žiakom a Števo, ty budeš žiakom. Nie, ty budeš učiteľom. Fajne? Takže dobrý deň, detičky. Dobre, máme matematiky. Takže, tuto máme príklad. Neviem, ako sa hovorí, číta. Asi 4, 8, 2, bodka 4, 5, 9, 6. Kto ho chce vypočítať? Ja. Chodorič? Ja ho chcem vypočítať. No dobre, povedz. Je to 287,272. Čo si to povedal? Takže toto bol koniec. Dúfam, že sa vám to páčilo. No dobre, to je jedno. Zanechajte, prosím vás, odber, like, veľmi nám to pomôže. No, tak. Čauko! Čau!